V druhej časti pri téme food sa budeme venovať najmä rôznym typom jedál. Zadanie znie: In general, talk about typical food eaten for breakfast, lunch and dinner in Slovakia. Teda treba vo všeobecnosti, to je práve to in general, porozprávať o typickom jedle, ktoré sa jedáva na raňajky, na obed, na večeru na Slovensku. What are some typical meals prepared in a Slovak cuisine? Ktoré sú typické jedlá pripravené v slovenskej kuchyni? What meals do you usually have during a typical weekday and during the weekend? Teda, aké typické jedlá jedávate počas pracovného dňa, v týždni a cez víkendy? What types of food do you eat? Teda všeobecná otázka, aké typy jedál jedávate. Pozor, tu keď som spomínal slovenskú kuchyňu, tak nemám na mysli miestnosť, kde je chladnička a sporák a podobne, ale všeobecne slovenská národná kuchyňa, the Slovak cuisine. Samozrejme ešte predtým nejaká slovná zásoba. Ako sa povie bravčové mäso? It's pork. Pork is not very healthy and you shouldn't eat a lot of pork. Ďalej, v reštaurácii, a keď si objednávate jedlo, potrebujete sloveso objednať. Order. So you order some kind of food, you order french fries, you order soup a podobne. A napokon typické britské jedlo, typické britský fast food, ryba s hranolkami. It's fish and chips. Veľmi často v Anglicku toto ľudia jedávajú, potom sú obezní, trikrát hádajme prečo. Prejdeme na samotné zadanie, kde sa naučíme nejakú slovnú zásobu. Imagine znamená predstaviť si niečo, okrem toho, že to je skladba od Johna Lennona, tak je to aj sloveso predstaviť čosi. Napríklad imagine you are a king, predstavte si, že ste kráľom. Roll, rožok. Wash down je niečo zapiť si. Napríklad I have bread, mám chlieb, and I wash the bread down with some tea. Teda ako keby ho spláchnem alebo zapijem si ho s čajom. I don't feel like, veľmi dobrá fráza, treba ju poznať, nechutí mi alebo nechce sa mi. Vždy za tým ide sloveso, ktoré má koncovku ing. Ak poviem I don't feel like going out, nechce sa mi ísť von, nemám chuť ísť von. Alebo I don't feel like eating the ice cream, nemám chuť na tú zmrzlinu. Substitute je náhrada alebo aj nahradiť. A put on weight znamená priberať. If you eat too much, you put on too much weight. So let's see, we should talk about typical food eaten for different meals like breakfast, lunch and dinner in Slovakia. When I think about typical food eaten at different times of the day, I imagine the way we eat at home. Začiatok štandardne všeobecný. Keď rozmýšľam, alebo keď mám rozmýšľať nad tým jedlom, ktoré sa jedáva v rôznych časoch počas dňa, predstavím si, ako my jedávame doma. Teda je dobré začať s tým, že odkážete na zadanie. When I think about it, lebo oni to odo mňa žiadali. For breakfast, I usually have a roll or only a half of a roll with butter and perhaps jam or honey. Začínam samozrejme raňajkami, teda na raňajky. Pozor, nepoviem predložku on breakfast, ale for breakfast. I usually have a roll, teda zvyčajne si dám rohlík alebo rožok, alebo polovičku rožka, half of a roll, s maslom, butter a možno, že s lekvárom alebo medom, teda perhaps jam or honey. This I normally wash down with some tea, teda zvyčajne zapijem ten rohlík s čím? S nejakým čajom. Stále sme pri breakfast. My mom, teda čo jedáva moja mama, has some cereal with milk and of course drinks a cup of coffee each morning. Mamka čo si dáva? Cereály s mliekom, pozor na člen, je to nepočítateľné, takže nebude tam a cereal, ale some cereal. And of course drinks a cup of coffee, teda dá si ráno pohár kávy. Each morning, pravidelne, každé ráno. It is also usual for us to have just a banana, or it's not rare that I don't have anything because it's early in the morning and I don't feel like eating anything. Teda okrem toho, čo som spomínal, je tiež celkom bežné, že si dáme banán, alebo it's not rare, nie je to nezvyčajné alebo zriedkavé,
že nemám úplne nič na raňajky. Teda I don't have anything for breakfast because it's early in the morning, pretože je príliš skoro and I don't feel like eating anything. Teda nemám na nič chuť. To by bola tá prvá časť, hovoril som o raňajkách. Prechádzam ďalej. For lunch, as the main meal of the day, there is a variety of food eaten. Opäť všeobecná veta, aby som potom ďalej mohol vymenovať a ukázať širokú slovnú zásobu. Na obed, ako hlavné jedlo dňa, teda the main meal of the day, there is a variety of food eaten, teda jedáva sa široká škála jedál. You can have some meat with potatoes or rice, pasta, even cake or a pizza. Teda len tak všeobecne vymenujem základné slovíčka, ktoré k téme poznám. Teda na obed môžeme mať nejaké mäso so zemiakmi, potatoes alebo s rýžou, cestoviny, pasta, dokonca možno koláč alebo pizzu. Of course, samozrejme, ako keby dám ešte nejakú navyše informáciu, vegetarians don't eat meat and substitute it with meals made from fruits and vegetables. Samozrejme, vegetariáni nejedávajú mäso a tu nám máme dobré sloveso. Substitute it, teda nahradzujú to mäso s jedlami, ktoré sú vyrobené z ovocia a zeleniny. Treba si všimnúť výslovnosť fruits and vegetables. Žiadne vegetables a žiadne fruits. Meals eaten for dinner should not be very nutritious. Prečo? Because if they are, you are likely to put on weight. Teda už prechádzam k večeri. Jedlá, ktoré sa jedávajú na večeru, mám tu pasívum, eaten for dinner, should not be very nutritious. Nemali by byť príliš síte alebo také výživné, because if they are, teda ak sú, you are likely to put on weight. Teda je tam veľká pravdepodobnosť, že budete priberať. Toasts or fish are quite good and provide you with sufficient energy. In many families, people eat the same food as was alebo as there was for lunch. Buď si dáte toast na večeru, možno nejakú rybu, sú celkom ok a ponúkajú alebo poskytnú, dobre sloveso provide, treba vedieť, provide you with sufficient energy, teda poskytnú dostatok energie. Sufficient tiež veľmi dobré prídavné meno, dostatočný, treba si pamätať. In many families, v mnohých rodinách, people eat the same food as was alebo as there was for lunch. Teda v mnohých rodinách sa na večeru jedáva to isté, čo bolo na obed. To by bol taký začiatočný úvod. Poďme sa pozrieť na to, čo ste sa vy naučili. Na raňajky mávam zvyčajne rožok s maslom a medom. For breakfast, I usually have a roll with butter and honey. Keďže je to niečo, čo sa deje pravidelne, opakuje, usually musí tam byť present simple. Sentence number 2. Jedlá na večeru by nemali byť veľmi výživné, lebo je ľahké priberať, ak sú. Meals eaten for dinner should not be very nutritious because it's easy to put on weight if they are. Samozrejme, čítam to very a nie very. It's easy to put on weight if they are. Tam nevidím žiaden problém. Samozrejme, keď poviem shouldn't, je to správne. Ak tam dám should not, chcem to not zdôrazniť, môžem to aj takto povedať. Prechádzame ďalej, ale predtým slovná zásoba. Based on, založený na niečom. Napríklad, the film is based on the movie. Teda, the book. Čiže film je založený na knihe, alebo strava je založená možno na nejakých receptoch, tak tam povieme based on. Prepare znamená pripraviť, prichystať. Raise pigs, chovať prasiatka, samozrejme môžete povedať aj prasce. Obvious, očividný. Bacon bits sú oškvárky, v podstate inú frázu na to nemajú. A countryside je vidiek. Keby poviem village ako dedina, tak OK, v pohode, alebo countryside ako všeobecný názov, všeobecný pojem pre nemestské sídla. So we are going to continue. The traditional Slovak cuisine is based on products commonly found in the house. Ako ste si všimli, už prechádzam na tú ďalšiu časť zadania typical meals prepared in a Slovak cuisine, teda typické jedlá v slovenskej kuchyni. Tradičná kuchyňa je založená, teda based on, products commonly found in the house. Teda
tých produktoch, ktoré sa bežne nachádzajú v dome. Samozrejme, že keďže na Slovensku nemáme more, tak v minulosti napríklad žraločí chrbát ste si asi nemohli objednať alebo nemohli dať. Commonly znamená bežne, že sa to vyskytuje, treba si zapamätať. That's the reason why people in the past used to eat a lot of potatoes and meals prepared from potatoes and of course dairy products. Teda dobrá fráza, that's the reason why, čiže to, čo som povedal predtým, že tie produkty museli mať doma a z toho vyplýva, alebo práve preto ľudia v minulosti zvykli jedávať veľa zemiakov a jedál pripravených zo zemiakov a samozrejme dairy products, teda mliečne výrobky. The traditional Slovak dish is prepared from sheep cheese and it's basically dumplings, gnocchi, with some bacon bits on the top. Teda hneď pri tejto príležitosti spomeniem slovenské národné jedlo, brinzové halušky. Často sa to práve v angličtine prekladá ako the national Slovak dish, teda to jedno konkrétne jedlo. Is prepared from sheep cheese, teda máme tu v podstate ovčí syr. And it's basically dumplings, teda v podstate, ako keby to chcem zhrnúť, sú to halušky. Halušky poviem buď dumplings alebo gnocchi samozrejme z taliančiny, tiež sa ten termín používa, alebo dumplings v pohode. With some bacon bits on the top, teda so škvarkami na vrchu. However, teda idem tam dať nejaký kontrast. Especially in the countryside, a lot of pork meat is eaten because people used to be able to raise pigs at home and that was the reason why pork was and still is eaten. Teda okrem toho, že sa jedávali mliečne výrobky a tak ďalej, chcem ešte ukázať, že mám širšiu slovnú zásobu, pridám tam nejakú frázu navyše. Especially in the countryside, teda predovšetkým na vidieku, jedáva sa veľa bravčového mäsa, mám tu pasívum, tým by som získal body navyše, pri odpovedi samozrejme. Lot of pork meat is eaten. A prečo? People used to be able to raise pigs, teda ľudia boli zvyknutí v minulosti chovať prasiatka doma. And that was the reason, a to je ten hlavný dôvod, prečo bravčové mäso sa jedávalo a stále sa aj jedáva, najmä na vidieku, teda is still eaten. Prechádzam ďalej a aj to naznačím skúšajúcemu, že pozor, ukončil som jednu časť témy a idem ďalej. Let me now move to another part of the task. Teda dovolte mi, aby som sa presunul k ďalšej časti zadania. The difference between the meals I eat during a weekday and a Saturday or Sunday is usually quite obvious. On the days when I go to school, I sometimes take breakfast and sometimes not, depending on what time I have to get up. Aby som naznačil ten shift, že naozaj idem hovoriť už o ďalšej časti, veľmi dobre použiť frázu let me now move on alebo move to another part of the task. Rozdiel medzi jedlami, ktoré dávam v pracovný deň, teda počas týždňa a sobotu a v nedelu, je celkom očividný. Dobré slovko obvious treba používať. On the days when I go to school, teda počas dní, keď chodím do školy, I sometimes take breakfast, niekedy si dám raňajky, and sometimes not, a niekedy nie. Depending on what time I have to get up. Teda podľa toho, kedy ráno vstávam. Určite to všetci poznáte, niekedy sa ani tie raňajky nestíhajú. Avšak úloha pre vás, čo sme si zapamätali. Slovenská tradičná kuchyňa je založená na produktoch, ktoré sa bežne nachádzali doma. The traditional Slovak cuisine is based on products commonly found in the house. Myslím, že je to jasné, is based je založená a commonly found, samozrejme je to trošku ťažšia fráza, ale nemôžeme celú odpoveď hovoriť holé vety, kde budeme dávať, že mama varí. Number 4. Ľudia na vidieku zvykli chovať prasiatka. People in the countryside used to raise pigs. Nemyslím, že je tu nejaký problém, treba sa naučiť sloveso raise, ako čo, pigs. Je to, sloveso znamená chovať a nemusí to byť len prasiatka, you can raise horses, you can raise cows, whatever. And the final part, ešte predtým samozrejme, some vocabulary. Brunch, sme to nazvali raňajko, obed, také slovíčko v slovenčine nemáme,
Ale brunch vzniklo ako kombinácia od slov breakfast, raňajky, a lunch, obed. Je to obyčajne niečo ako mix medzi raňajkami a obedom. Veľmi často sa to jedáva najmä cez víkend, keď má človek viac času. Replace znamená nahradiť. Slice je krajec, môže byť slice of bread, krajec chleba, alebo slice of cheese, salami a tak ďalej. Supper, taká tá ľahšia večera, ktorá sa jedáva neskôr počas dňa. Poultry nie je divina, to neviem, ten nejaký škriatok sa sem dostal. Poultry je hydina, žiadna divina. Divina je venison, to tu nemáme. A avoid, vyhýbať sa niečomu. Napríklad I avoid salty food, vyhýbam sa slavnému jedlu. A prejdeme teda ďalej. At the weekend, I usually eat a bit later, something that could be called brunch, that is a combination of lunch and breakfast. Teda presne ako som spomínal, cez víkendy dám tam samozrejme tú príslovku prvú, aby som upriamil pozornosť skúšajúceho na to, čo idem vlastne hovoriť. Zvyčajne jedávam neskôr, I usually eat a bit later, something that could be called brunch. Niečo, čo sa dá nazvať brunch, ako kombinácia obeda a raňajok. It's larger than a normal breakfast and it can replace my lunch completely. Vysvetlím ďalej, je to väčšie ako obyčajné raňajky a v pohode to nahradí celý obed. Teda keď zjem tento brunch, ten raňajko obed, tak už nemusím potom vôbec jesť obed, lebo som najedený. It could be a couple slices of bread with salami, vegetables, cheese, some eggs and sometimes even bacon. Teda čo si zvyčajne dávam na ten brunch? Môže to byť zo pár plátkov chleba, teda alebo krajcov chleba, so salámou, zeleninou, pozor na výslovnosť, vegetables, žiadne vegetables, sír, nejaké vajíčka a niekedy dokonca slanina. Toto even znamená práve to dokonca, keď chcem ešte navyše dať nejakú informáciu. This keeps me full until late in the afternoon. Teda toto ma zasíti, keep me full znamená, že ma to zasíti až do neskorého popoludnia. In the evening, because I usually stay up late on Saturday, and when I get hungry in the middle of the night, I make myself some supper. Teda večer, a vysvetlím to ďalej, pretože zvyčajne stay up late znamená, že zostávam dlho v noci hore, v sobotu, and when I get hungry, a teda keď vyhladnem, čiže buď večer alebo neskoro v noci, in the middle of the night, I make myself some supper, teda urobím si sám nejakú ľahšiu večeru. That is something like yogurt with some cereal or just a sandwich with whatever I find in the fridge. Tá ľahká večera pozostáva z niečoho teda ľahšieho ako napríklad jogurt with some cereal s nejakými cereáliami alebo možno sandwich s čímkoľvek, čo nájdem v chladničke. Fridge je chladnička, to dúfam už poznáme. Finally, teda idem už odpovedať poslednú časť, aké typy jedál mám rád. I prefer light types of food, teda preferujem, obľúbujem ľahšie jedlá, určite to nebude 10 kg bravčového mesa. I eat some meat, but usually only chicken meat or poultry. Jedávam nejaké meso, ale zvyčajne to je kuracie meso alebo hydina. I try to avoid pork and beef because they are not good for me. Snažím sa vyhýbať bravčovému mesu a hovädziemu mesu, lebo nie sú pre mňa dobré. I eat a lot of pasta and from time to time I go for some fast food. Although I really like eating, I try to avoid eating too much because it doesn't do me much good. Samozrejme, jedávam veľa cestovín a z času na čas, opäť dobrá fráza, from time to time, I go for some fast food. Niekedy si dám nejaké teda to rýchle občerstvenie, niečo nezdravé. Although, dobrá fráza, I really like eating, teda hoci mám rád jedlo, rád jem, snažím sa vyhnúť alebo vyhýbať sa prejedaniu, teda eating too much, because it doesn't do me much good, lebo mi to nerobí dobre na môj organizmus. Teda tým sme ukončili zadanie What types of food do you eat? Dal som príklady, poultry, chicken meat a tak ďalej.
Samozrejme, vy nemusíte jesť to isté, to, čo sme vám tu ponúkli. Možno, že jete úplne veci naopak, možno s tým ani nesúhlasíte, že tu je. Ale skúšajúceho zaujíma slovná zásoba, gramatika a schopnosť vyjadrovať sa. Tie fakty sa skúmať nebudú. Ak milujete mäso a poviete, že ste vegetarián, tak ide len o to, aby ste mali čo povedať a aby ste si vedeli ten názor obhájiť. Preto ako modelová odpoveď na dané zadanie môže byť to, čo sme tu videli. Môžu to byť aj vaše osobné názory, kľudne v pohode, ale nezabúdajte používať frázy, ktoré zvýšia kvalitu vášho prejavu. And finally, let's have a look at what you remember. V sobotu večer si zvyčajne spravím nejakú ľahkú večeru. On Saturday evening, I usually make myself some light supper. Pozor, na predložku musí tam byť on, lebo na prvom mieste je práve to slovíčko Saturday. A keďže je to usually, používam present simple. And number 6, hoci skutočne rád jem, snažím sa vyhýbať prejedaniu sa. Although I really like eating, I try to avoid eating too much. Teda je to opäť súvetie, keďže mám tu hoci, použijem although, really like eating, ak navezujem sloveso eat na like, musí byť ingové. A to avoid, vyhýbať sa si už dúfam pamätáte, už sme ho viackrát spomínali, teda I try to avoid eating too much. A verím, že ste sa naučili nové frázy, slovnú zásobu, možno aj gramatiku, ktoré všetko využijete vo vašej odpovedi a aby dopadla tak, ako si sami želáte.